Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Reaguje sa kodiri. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia stredná. Čaká ma tu posledný level v kapitole Skladanie komponentov. Mojou úlohou je vytvoriť tlačidlo, na ktoré keď kliknem, tak označí mi všetky e-maily ako prečítané. Máme tu triedu, klient, e-mailový klient, ktorá rozširuje reaktorský komponent. Máme tu konštruktor, voláme aj konštruktor nadradenej triedy. Stav na úvod nebude označený žiadny e-mail ako prečítaný, takže stav bude false. Metóda render, ktorá nám vráti komponent, ktorý bude obsahovať to tlačidlo na označenie všetkých e-mailov ako prečítaných. No a na rozdiel od minulých levelov, teraz budeme posielať do potomka funkciu. Postupujeme rovnako ako predtým, vytvoríme si nejakú premennú, nejaký atribút. Vidíme, že tu máme dve množinové zátvorky, takže použijeme to, kde máme tiež dve množinové zátvorky a kde správne tá šipková funkcia, to je toto. Takže pošleme ako vlas do potomka funkciu pri stlačenom tlačidku. Tú funkciu používame, takže ju musíme dostať tam ako vlas. Použijeme hneď aj deštrukciu, takže použijeme toto, pretože potrebujeme okrúhle zátvorky okolo parametrov funkcie, v našom prípade iba jedného parametra, čo bude meno tej funkcie, ktorá nám zmení stav na pravdu. Môžeme to otestovať, malo by to byť dobre.